Zdravím vás. Dnes si povieme niečo o hudobných predznamenaniach. Hudobné predznamenania. Poznáme tri. Krížik, bečko, odrážka. Všetky tieto hudobné predznamenania niečo robia s tónom. Buď ho zvyšujú o poltón, alebo znižujú. Krížik vyzerá takto a ten zvyšuje notu o poltón. K jeho názvu pridávame príponu is. Čiže keď dáme krížik pred notu C, tak už to nie je nota C, ale cis. Aha. Pred notu C, dobre C. Keď dáme pred notu C krížik, tak sa z nej stane tón cis. Dobre? C. Cis, krížik. Naproti tomu Bčko znižuje o poltóna tón, čiže keby dáme pred Cčko Bčko, tak sa z neho stane tón cis a už je to o poltón vyšší tón ako tón C. C, cis. C, cis, zvyšuje krížik. Cez znižuje o poltón. Odrážka ruší krížik alebo Bčko. Keď máme v jednom takte napríklad tón cis, áno, a v tom istom takte k nasledujúcemu tónu cis nedáme krížik, ale dáme odrážku, tak sa z tónu cis stane opäť tón C. To isté sa stane, ak je v takte Bčko pred Cčkom alebo pred hociakou inou notou. Keď je na začiatku, tak tu čujem tón cis a v tom istom takte použijem odrážku k tomu, k tej note, tak už to nie je tón cis, ale tón C. Dobre? Čiže keď odrážka ruší krížik, tak notu v podstate zníži. Keď odrážka ruší Bčko, tak notu zvýši, pretože sa zase vráti naspäť. Predznamenania zapisujeme vždy pred notou. Pozor, nikdy nie takto. Toto je nesprávne zapísanie. Dobre? Tiež, ak by ste zapísali napríklad, chcete zapísať tón cis, urobíte toto, tak to k tomu nepatrí. Áno? Tiež je to nesprávne. Čiže zapisujeme predznamenania pred notu. A to tak, že pri krížiku tieto dve čiarky idú k note. To znamená, že keď sa nota nachádza v medzere, tak tieto dve čiarky sú tiež v medzere. To isté s Bčkom. K note. Toto brúško Bčka sa nachádza v medzere. No. Pri odrážke je to podobné ako s ostatnými, tiež sa telo nachádza v medzere. Dobre? Na čiare zase čiara notová musí prechádzať predznamenaniami. Dobre? Čiže cez Bčko prechádza takto, cez krížik takto, cez odrážku takto. A potom teda k tomu následne zapíšeme tón. Takže čo si treba zapamätať, čo sa týka zápisu? Predznamenania nepíšeme za notou, ale pred notou. No. A k danej note musia smerovať. V nasledujúcom videu si povieme poradie krížikov a Bčok. Tak sa majte pekne. Čaute.